Pán Šmidl je náš prvý klient, pán profesor Šmidl, takže jeho poprosím, aby sme to urobili. Ďakujem pekne. Chcem sa vám a všetkým našim spolupracovníkom a vedeniu mesta poďakovať mne seniorov. Aj keď je to zariadenie s nižšou kapacitou pre klientov, je to také z tých menších zariadení, má to obrovský význam pre celé mesto, pretože vieme, že tieto služby sú veľmi žiadané. Populácia nám stárne, seniori nám pribúdajú a každá takáto služba, každé takéto zariadenie pomáha riešiť situáciu so seniormi. Z môjho pohľadu je to jedno z najmodernejších zariadení sociálnych služieb, ktoré bolo vybudované. Keď nič iného, tak v každej miestnosti je zavedené internetové pripojenie. Vybavené sú všetky izby polohovateľnými postelami. Všetky miestnosti sú bezbariérové. Je tu možnosť nádherného vyžitia vonku v areáloch. Aby mali čo robiť v priebehu voľného dňa. Denný stacionár, pracovné miestnosti s inštruktormi sociálnej rehabilitácie. Akurát dobre ideme. Dobrú chuť prajeme. Ďakujeme. Dobrú chuť aj vám. Toto sú dni, kedy sa oplatí byť primátorom a vnímať tú radosť všetkých tých, ktorí stali pri tejto stavbe. Po neveriteľných 20 rokoch sa v Košiciach otvára dom pre seniorov, zariadenie pre seniorov a všetky tie služby, ktoré budeme na tomto mieste ponúkať. Je to obrovská stavba. Každá jednotka je vybavená tým masážnym kreslom. Aj pol, každá jedna posteľ je polohovacia. Okrem toho, tu prepájame sociálne služby, čiže budeme tu mať nielen seniorov, ale budeme tu mať aj rodiny s deťmi, ktoré sa ocitli v núdzi. A veríme, že aj tie generačné vzťahy pomôžu jednak rodinám v núdzi a jednak seniorom v tej jeseni života prežiť tie chvíle čo najlepšie. Aj na takúto stavbu trebalo odvahu. Nebolo to málo peňazí a neboli to ľahké rozhodnutia. A ďalšiu odvahu trebalo i teraz, keď sme uvažovali, či vôbec máme na to pri týchto všetkých krízach, aby sme takéto zariadenie v Košiciach prevádzkovali.